Som Jozef Lohyňa a ukážem vám tréningový program a prácu s panákom. Teraz si ukážeme základný prehod panáka z kolena do záklonu. Základom cvičenia je naučiť sa padať do záklonu. Pri cvičení sú dôležité body. Zás oporná noha. Nesmie byť vystretý hrudník, čiže musím sa znížiť, aby sa super dostal takto. Ďalší bod je zadná oporná noha. Sa posúva a dáva mi priestor, aby som mal kde panáka hodiť alebo supera. Zdvihnem.